Ahojte kamaráti! Máte radi bábiky? Áno. A vedeli ste, že bábiky, s ktorými sa hráte dnes, prešli dlhú cestu od staroveku až po súčasnosť? Dnes vám prezradím, ako sa bábiky vyvíjali od jednoduchých hlinených figúrok až po tie dnešné moderné bábiky. Staroveké bábiky. Bábiky sú jednou z najstarších hračiek na svete. Predstavte si, že už v starovekom Egypte pred viac ako 4000 rokmi mali deti svoje hračky, jednoduché hlinené bábiky. Tieto bábiky boli ručne vyrábané z hliny, dreva alebo kameňa. Mali jednoduché základné tvary postáv a žiadne detaily. V starovekom Grécku a Ríme deti tiež mali svoje bábiky, boli vyrábané z dreva alebo kostí. Slúžili nielen ako hračka, ale aj ako symbol dospievania z prechodu z detstva do dospelosti. Áno. Bábiky v stredoveku. V stredoveku boli bábiky stále súčasťou detského sveta. No v tomto období sa zameriavali hlavne na to, aby bábiky pripomínali dospelých. Slúžili deťom ako modely, podľa ktorých sa učili správanie a úlohy. Tieto úlohy neskôr využívali v budúcnosti vo svojom živote. Najbežnejšími materiálmi boli drevo a niekedy aj vosk. Tieto bábiky mali ručne šité oblečenie a boli už detailnejšie prepracované. Boli vyrobené najmä pre deti zo šľachtických rodín, pozor, a boli považované za luxus. Takže ak by ste vtedy mali bábiku, boli by to skutočné vzácne veci. Zrodenie modernej bábiky. Až v 19. storočí s príchodom priemyselnej revolúcie sa bábiky začali vyrábať už vo väčšom množstve a stali sa dostupnejšími pre bežných ľudí. Práve v tomto období sa začali vyrábať aj porcelánové bábiky. Tieto bábiky boli veľmi populárne najmä v Európe, kde mali už realistické tváre, vymeniteľné oblečenie a dokonca aj parochne. No v Amerike sa začali objavovať bábiky z iných materiálov, ako napríklad látky či vosku. Tieto boli určené na hranie a boli už odolnejšie. A tak sa postupne začal zrod modernej bábiky, ako ju poznáme dnes. Ikonické bábiky 20. storočia. V 20. storočí prišli na trh bábiky, ktoré zmenili svet detských hračiek už navždy. Jednou z najznámejších bola bábika Barbie, ktorá v roku 1959 predstavila spoločnosť Mattel. Barbie bola prvou bábikou, ktorá bola zameraná na módny štýl a predstavovala krásnu, dospelú ženu. Barbie sa stala obrovským hitom po celom svete a dnes existujú tisíce rôznych verzií tejto bábiky. Barbie inšpirovala deti po celom svete k hre, na módu, kariéru a životné sny. Ale nebolo to len o bábike Barbie. Populárne boli aj bábiky ako Ken či Baby Born. Moderné bábiky a kultúrna rozmanitosť. Dnes máme na trhu neuveriteľné množstvo bábik, ktoré sú rozmanité nielen vzhľadom, ale aj materiálmi a štýlmi. Od bábik, ktoré predstavujú rôzne kultúry a etnické skupiny, až po bábiky s rôznymi profesiami. Moderné bábiky rešpektujú dnešný svet a často sa prispôsobujú aktuálnym trendom. Bábiky už nie sú len blondínky v šatách,
ale predstavujú aj vedkyne, lekárky, pilotky a mnoho ďalších povolaní, ktoré inšpirujú deti k snom a nápadom. Ako sa zmenili materiály bábik? Materiály bábik sa tiež veľmi zmenili. Zatiaľ čo staroveké bábiky boli vyrábané z hlíny, dreva alebo kameňa, moderné bábiky sú vyrobené z plastu, silikónu, gumy alebo látky. Tento pokrok nám umožňuje vytvárať bábiky, ktoré sú odolné, lacnejšie a bezpečnejšie na hranie. Niektoré bábiky dnes dokonca aj rozprávajú, spievajú alebo sa pohybujú. Technológia priniesla bábiky na úplne inú úroveň. Takže kamaráti, ako ste videli, bábiky prešli fascinujúcou cestou od jednoduchých hlinených figúrok až po moderné, vysoko prepracované hračky. Každá doba a kultúra im pridala niečo svoje. A tak sa z nich stala jedna z najobľúbenejších hračiek na svete. Keď sa budete najbližšie hrať so svojou obľúbenou bábikou, spomeňte si, aká dlhá a zaujímavá je história. Ďakujeme, že ste boli s nami. Tešíme sa na vás pri ďalšej zábavnej ceste do sveta hračiek. Ahojte! Čačky, ani čačky, hračky, hračky ja mám veľmi rád. S hračkami som kamarát. Keď hračku dostanem, pekne poďakujem, miesto pre ňu pripravím, na poličku uložím. Večer, keď idem spať, do sníčkov sa ponárať, hračky musím upratať, na svoje miesto ich dať. Hračky nie sú čačky, ani čačky, hračky, hračky ja mám veľmi rád. S hračkami som kamarát. Keď zavriem očička, vklznem rýchlo do sníčka, sníva sa mi rozprávočka, sníva sa mi rozprávočka. Že hračky ožijú, navzájom sa sťažujú, na detičky žalujú. Mne otrhli koleso, mne zlomili ručičku, mňa zavreli do šuplíka. Tam sa mi však ťažko dýcha. Au, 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 hračky to bolí, keď sa cítia v kúte, ako by tu neboli. Au, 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 aj hračky majú srdiečko, tak šup s nimi pekne na miestečko. Bábika je pod posteľou hodená, rúčka, nôžka už je asi zlomená. Vlak bez kolies hodený do krabice, už sa viac nedopraví do stanice. Au, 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 hračky to bolí, keď sa cítia v kúte, ako by tu neboli. Au, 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 aj hračky majú srdiečko, tak šup s nimi pekne na miestečko. My hračky máme len jeden tajný sen. Nech sa deti hrajú každý deň, každý deň. Nech sa s nami hrajú každý deň, celý
milujem, miesto pre ňu pripravím, na poličku uložím. Večer, keď idem spať, do sníčkov sa ponárať, hračky musím upratať, na svoje miesto ich dať. Hračky nie sú čačky, ani čačky hračky. Hračky ja mám veľmi rád, s hračkami som kamarát.